Pozemný personál leteckej spoločnosti Lufthansa opäť vstúpil do varovného štrajku. Na protestnú akciu vyzvali odbory po ďalšom neúspešnom kole tarifných rokovaní. Štrajk na veľkých letiskách potrvá do zajtrajšieho rána. Zasiahne 100 000 cestujúcich. Kým pred 2 týždňami letecká spoločnosť Lufthansa dokázala zabezpečiť asi 20% letov, dnes zrušila v Berlíne spoje do všetkých destinácií. Na iných letiskách vypravila len asi 10% plánovaných letov. Odborári žiadajú zvýšenie platov o 12,5%, najmenej však o 500 eur mesačne počas 12 mesiacov plus 3000 eurový bónus za vyrovnanie inflácie. Lufthansa nebola ochotná prísť s lepšou ponukou. Čakali sme na ňu až do rána a keďže letecká spoločnosť odmietla zmeniť podmienky, ktoré už nastolila, štrajk je odpoveďou zamestnancov. Letecká spoločnosť to vidí celkom inak. Zamestnancom ponúkla zvýšenie platov o 10% počas nasledujúcich 12 mesiacov, ako aj jednorazový bónus za kompenzáciu inflácie vo výške 3000 eur. Našim pasažierom sme podľa možností ponúkli alternatívne lety, čo však nebolo jednoduché. Urobili sme maximum, ale veľa cestujúcich je sklamaných. Plnú zodpovednosť za túto situáciu nesie odborová organizácia Verdi. Mám problém kvôli tomuto štrajku, lebo som musel zmeniť let. Pôvodne som mal letieť z Berlína do Ríma cez Frankfurt. Teraz musím ísť cez Brusel, kde budem čakať na ďalší spoj 5 hodín. A to je problém. Už pred 2 týždňami som mala problém s mojím letom, lebo ho zrušili. Ťažko sa vyjadriť na margo štrajku, keďže nežijem v tejto krajine, ale iste im ide o peniaze. Nie je to nič príjemné, ale taký je život. Vždy sa môže stať, že zrušia lety. Vedenie spoločnosti Lufthansa vydalo vyhlásenie, podľa ktorého cieľom je urýchlene dosiahnuť dohodu s odborármi. Ďalšie kolo tarifných rokovaní je naplánované už na zajtra. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.